V posledných dvoch rokoch sme si v našom meste, podobne ako v mnohých iných, kultúry veľa neužili. Snáď sme v pondelok 21. marca uzavreli kapitolu bez kultúry. Do sály Mestského kultúrneho strediska prišla nielen Bánovčanov potešiť česká legenda hudobného sveta. Zaplnená sála privítala Lenku Filipovú s veľkým potleskom. Do repertoáru, ktorý si pripravila pre bánovské publikum, zaradila množstvo tých najznámejších piesní, čo samozrejme ocenilo aj publikum, a hity s radosťou spievala celá sála. Tak dneska fantastické, absolútne to bolo bezvadný, publikum úplne spontánní a sdílelo celý koncert vlastne tú energii se mnou, takže se nemám na co stěžovat. Lenkinom podaní opäť nechýbalo ani niekoľko piesní, v ktorých mohla ukázať svoju lásku k jazykom. Odznela napríklad francúzština, bretónčina či ďalšie. To musím pracovat, ale jako jazyky mě vždycky bavily, takže mě to vůbec neobtěžuje. Naopak jsem si to tak na tom postavila. Spolu s Lenkou prišli do nášho mesta aj klavírista Jan Barta a hráč na keltskú harfu či akordeón Sean Berry. Takmer dvojhodinový koncert bol nabitý vzájomnou energiou, ktorú si spoločne odovzdali ako Lenkiny fanúšikovia smerom k pódiu, tak aj samotná speváčka smerom k publiku. Práve táto energia a vzájomná komunikácia chýbala všetkým umelcom počas pandémie, kedy nebolo možné sa stretávať na živých podujatiach. Bánovčania si vychutnali atmosféru koncertu naplno a ocenili trojicu hudobníkov na čele s Lenkou Filipovou obrovským potleskom, za čo si samozrejme zaslúžili ešte jednu hudobnú bodku na záver. Atmosféru, ktorá panovala v sále, by si určite radi zopakovali aj v budúcnosti ako fanúšikovia, tak aj samotná Lenka Filipová so svojimi hostiami. Už teraz sa na takéto stretnutie určite všetci opäť tešíme.